Chcem sa vás spýtať jednu technickú návrh všeobecne záväzného nariadenia hlavného mesta o dani z nehnuteľnosti. Máte tie materiály na stole? Máte, hej? Materiál to pani poradníková stihla prebehnúť aj komisiou a stihla pripraviť a boli publikovať ešte v piatok so všetkými materiálmi. Dobre, je to teraz technická, pretože ja to môj materiál nemám. Nemá to, takže? Tým, čo som tlačil materiály, čo som fyzických papierov materiály, tým nemajú, lebo ešte nebol, ale ja som v piatok po obede ešte stihol. Čiže bol zaslaný. No, tí, ktorí sú elektronicky, tí si všimli, že bol na stránke. Dobre. Kolegovia, ktorý nemáte ten materiál? Dávam technickú prestávku, 3 minúty poprosím vás o vytlačenie alebo distribúciu sú pripravení a ja pre seba poprosím. Ja sa spýtam, to je to, čo bolo na finančnej komisii ten materiál? Dobre, ďakujem. Pane ministre, pokračujeme v rokovaní. Úvodné slovo poprosím pani inžinierku Borazíkovú. Ja si bohali, že som doručila vlastne žiadosť o vlastne pripomienok mestskej časti k návrhu zmeny všeobecného nariadenia o dani z nehnuteľnosti, kde tie najväčšie zmeny sú navrhované vlastne v pôvodnom nariadení, sú dve pásma, kde vlastne mestská časť je zaradená v druhom pásme, v novom nariadení tieto pásma sú rozdelené do 5 pásem a mestská časť vlastne postúpila z pásma na toho nižšieho do pásma B, kde vlastne sa zvýšili tam mierne aj sázby jednotlivých daní. Materiál som vlastne vám pripravila aj tá prezentuálna prehľad zvýšenia jednotlivých sázieb a plus vlastne akože návrh mestskej časti, keďže v podstate mesto si to vlastne tak pravidelne nejaké každé 3-4 roky vystupuje zvýšeniu tomuto všudecetá záležnému nariadeniu. Aj tentokrát vlastne vystupilo presne po 3 rokoch k zvýšeniu sázieb. Avšak ak vlastne akože chce teda vystúpiť mesto k zvýšeniu sázieb, tak myslím si, že vlastne ako tak ako pri daní na krepčí stavbách, čo vlastne máte v rámci teda vlastne prvej tabulky, teda prvej časti tabulky, keď sa povedal, tamto je, sú uvedené sázby, ktoré sa vlastne týkajú zmeny pásme B, do ktoré patria Vajnory. Riešili to vlastne katastrálne územie Vajnory. Vlastne, lebo v tom prvom páste, a teraz to je po novom to pásmo A, tak tam vlastne ako nedochádza k zmenám voči pôvodnému nariadeniu. Tam vlastne to došlo k zvýšeniu cien, tu sa vlastne zlúčili dve písmená a to vlastne staví na bývanie a staví na vodohospodárskú produkciu do jedného písmená. A zvýšenie vlastne je tam o 12% pri stavbách, kde vlastne avšak pri daní z bytov navrhli vlastne akože len úpravu zaokrúhľovania z troch vysvetlených čísla na 99 čísla. Čiže vlastne ako mestská časť navrhuje, ak tá vlastne akože sa zvýši stavby na bývanie o 13%, tak dáme vlastne o to isté percento zvýši vlastne aj stavby na zbytov a nebytových priestorov. Že vlastne ako sa tam zdá vlastne akože je to cen rozdiel na meter štvorcový. To nie je akože suma, ktorá ako je nejaké veľké zvýšenie a naopak vlastne navrhujeme zníženie aspoň tá mierne u podnikateľov, kde dali vlastne akože zvýšenie o 50%, nie, pardon, 30%, kde vlastne navrhujeme vlastne akože, teda navrhujeme vlastne cca tých 20% vlastne dneska čas navrhuje. Tam vlastne akože, aby teda troška to išlo nižšie. To sa také vlastne, a samozrejme vlastne najväčšie, čo takže zmenu a teda vlastne akože vyššiu sázbu navrhujeme vlastne v chatových oblastiach na chaty, keďže vlastne akože to už je doplnková činnosť vlastne, čo vlastne ako tak som nazvala, vlastne to už ľudia nemusia vlastne akože mať a tam vlastne navrhujú takisto vlastne akože úplne minimálne zvýšenie ako hlavné mesto. Čiže to sú vlastne také tri sázby, kde sme vlastne akože sa dotkli my ako mestská časť najviac. Ako navrhujeme vlastne my urobiť teraz zmeny v týchto sázbách. Ďakujem pekne za úvodné slovo. Ja som ešte doplním jedno, že zajtra máme pracovné rokovanie po mestskom zastupiteľstve na úrovni primátora a starostov, kde o tomto budeme rokovať. To podstate som sa dozvedel, že teraz na odľahčenie, že nás zavrú a kým sa nedohodneme, tak nás nepustia.
Takže zajtra bude k tomu pracovné stretnutie, aby sme našli nejaký konsenzus, ktorý si myslím, že bude rozložený v nejakom krátkodobom a dlhodobom horizonte. Ten krátkodobý je z pohľadu schválenia uvedeného materiálu pre budúci rok a z toho dlhodobého, na čo sa má magistrát, na čo budeme tlačiť alebo apelovať, nazvime to ako chceme, aby sa pri príprave budúcoročného materiálu zohľadňovalo a došlo. Takže to iba na úvod. Ďakujem pekne za úvodné slovo. A ešte dávam slovo pánovi kontrolórovi. Nedá mi to, aby som to nepovedal, že zázračne sme sa dostali do toho druhého pásma. Doteraz sme stále nemala mestská časť a zrazu sme medzi Devinskou, Novosou, Lamačom. Jasná vec, že idú sa podojiť najviac podnikatelia, takže Devinská tam má Volkswagen, u nás je Rybničná, Tuhovské, takže zase je to tak úplne jednoducho správne, že všetko to zvládne na podnikateľov, aj keď čo počúvam aj iné mesta okresné, tie tam idú dávať od 2 až 3 násobok, všetko dá na podnikateľov väčšinu, takže iba z neho môže som si na to pozerať. Ďakujem, pani poslankyňa Kučáková. Ja by som ešte doplnila aj si takú informáciu, že my sme ako komisia ešte aj požiadali, alebo teda sme dali také stanovisko, že by sme radi aj do budúca videli tie materiály na základe ktorých, lebo magistrát sa odvoláva na to, že reagoval na nejaké trhové zmeny, preto tie hajmery presunul do jednej kategórie a všetky z nich dáta nemali, že z čoho vychádzali, že sa máme presunul do jednej kategórie. Diskutovali sme aj toto otázka, že to zvýšenie pre podnikateľov, lebo zase asi to zvýšenie tam navrhovali najväčšie, ako keby aby ten dopad na tie domácnosti bol vyšší, aj keď to sa týka prevažne bytov, čiže u nás sa to až tak veľmi neprejaví. Zase na druhej strane, ja si myslím, je to môj súkromný názor, že nejakým spôsobom je potrebné kompenzovať ten očakávaný výpadok daní z príjmu. Myslím si, že kvôli tomu to aj mesta vystupujú. A čo sa týka ešte poslednej veci, bavili sme sa o tom a som rád, že sa to aj spomenul, že my sme v podstate boli radi, keby ste sa ako starostovia zapojili aj do tej diskusie, že či je to efektívne robiť ten výber daní z nehnuteľnosti na meste, pretože my absolútne nemáme žiadne podklady po tom, čo nám hovorili aj z ekonomického, ako nemáme ako ten výber daní, nevieme kto platí, ako platí, kto neplatí, čiže v podstate nemáme šancu do toho aktívne zasiahnuť. Takže toto by bolo ako, toto je jedno z odporúčení komisie, že bolo by fajn, keby ste sa ako starostovia na tomto dohodli, že či nebol ten výber daní efektívnejší, keď bol na tých mestských častiach. Ďakujem s faktickou na pani poslankyňu Kučákovú, reaguje pán poslanec Zeman. Ja len v krátkosti tiež chcem potvrdiť, že vlastne na komisii sme o tom diskutovali a vyskytlo, že na magistrát ako mestskej časti Pardubice ani ostatným mestským častiam nedodáva dostatok dát, podkladov, aby sme vedeli naozaj tie dopady posúdiť a že sme to teda zapracovali aj do tej žiadosti a veríme, že teda to bude komunikované či s magistrátom alebo s ostatnými mestskými častiami, aby sme teda mali tie vstupné dáta. Poviem, že podľa toho, keď som tomu správne porozumel, tak my vlastne napríklad ani nevieme, aká výška toho výberu prípada na podnikateľov a aká výška prípada na fyzické osoby. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Feketa. Ja najprv jednu maličkosť, že tam niekde si komentované, že upravujeme na úroveň inej položky a tam je 53 a 52, teda centov. Čiže ak som si to dobre všimol, takže tam zosúľadiť a potom mám len takú jednu poznámku paragrafu 8, bod 6, ktorý sa týka 50% zľav pracujúcim zdravotne ťažko postihnutým a dôchodcom na 65 rokov. Tam v tom paragrafe je, že sa akceptuje, keď ho to požiadali. A to sa mi nezdá správne, ja som tam minulý rok bol a tá pani bola veľmi zlatá a povedala, že oni to už robia automaticky. Tak neviem, či u tých ZTP, alebo ja som tam mal nejakú zmenu, tak som tam bol, ale toto sa mi nezdá byť nejako, že by v tomto paragrafe sme to nechávali tak a potom ten občan, ktorý má v podstate na to právo, by o to prišiel, keď o tom nevie, alebo nemá nejakú zmenu, takže toto by som navrhoval tam diskutovať. Ja si myslím, že keby aj tá zmena náhodou neprešla, tak si ešte stále môže aj mestská časť vyvinúť nejakú aktivitu alebo nejakým spôsobom ako keby informovať tých dotknutých občanov, teda, že majú tú možnosť.
Ako ideálne by bolo, keby to bolo už teda priamo v tom návrhu zapracované, ale aj tak by sme mali dávať alternatívy, teda informovať ľudí, lebo práve tí, ktorí sa to týka, práve by o tom nevedia. Nevidím už nikomu prihlásenom diskusiu, tak dopadám diskusiu a dávam slovo na uznesenie číslo 98 z roku 2019. Návrh všeobecne záväzného nariadenia hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy o dani z nehnuteľnosti. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní schvaľuje s pripomienkami všeobecne záväzné nariadenie hlavného mesta Bratislavy o dani z nehnuteľnosti. Pripomienky budú tvoriť prílohu k listu, ktorý odíde na hlavné mesto. Ďakujem, dávam hlasovať, nech sa páči. Za 8 poslancov proti 0, držalo sa 0, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prechádzame na